Forever Evision. Kompletná podpora očí v digitálnom veku. Podporuje zdravý zrak. Pomáha redukovať vplyv modrého svetla z digitálnych zariadení. Podporuje rýchlosť vizuálneho rozoznávania. Obsahuje všetky 3 karotenoidy potrebné pre zdravie zraku. V dnešnom digitálnom veku sú naše oči namáhané viac než kedykoľvek predtým. Spoliehame sa na ne, že odfiltrujú UV lúče a znečistenie, rovnako ich každý deň vystavujeme hodinám umelého modrého svetla pochádzajúceho z mobilných zariadení, počítačov a televízorov. Starostlivosť o oči je dôležitejšia ako kedykoľvek predtým, aby sme ich chránili pred námahou a dlhodobým poškodením. Aj keď ich správna výživa je prvou obrannou líniou, väčšina jedálničkov neobsahuje odporúčanú hladinu výživných látok a antioxidantov podporujúcich zrak. Predstavujeme vám Forever Evision, prelomový výživový doplnok, ktorý vám uľahčí starostlivosť o váš zrak viac ako kedykoľvek predtým. Jedinečné zloženie je nabité vitamínmi, antioxidačnou silou, rastlinnými látkami a vedecky pokročilými zložkami pre kompletnú a modernú každodennú starostlivosť o oči. Forever Evision obsahuje výťažok z čučoriedok, vitamíny C a E, ktoré prispievajú k ochrane buniek pred oxidačným stresom a vitamín A z beta-karoténu, živiny obsiahnutej v mrkve a iných potravinách, ktorá prispieva k udržaniu normálneho videnia. Forever vylepšil účinok beta-karoténu pridaním zinku, ktorý prispieva k udržaniu normálneho videnia a k normálnemu metabolizmu vitamínu A, čo môže pomôcť zvýšiť jeho biologickú dostupnosť. Ak existuje jedna zložka, ktorá skutočne robí z Evision budúcnosť očných doplnkov, je to klinicky študovaný Lutemax 2020. Táto výkonná zložka posúva podporu očí na úplne novú úroveň tým, že pomáha vašim očiam znižovať účinky modrého svetla z digitálnych zariadení a ďalších zdrojov umelého svetla, ako sú LED a kompaktné žiarivky. Lutemax 2020 tiež poskytuje pokročilú podporu sietnice a vnútorného oka, najmä makuly, ktorá zabezpečuje najjasnejšie a najvýraznejšie videnie a riadi spôsob, akým vaše oči spracovávajú farby. Luteín je zložka často používaná v očných doplnkoch. Dnešný digitálny životný štýl si však vyžaduje viac ako len samotný luteín. Preto Forever Evision z Lutemax 2020 obsahuje všetky 3 karotenoidy, ktoré sa bežne vyskytujú v makulárnom pigmente, luteín, zexantín a mezozexantín. Forever Evision je ideálny denný doplnok pre mladých aj starších, ktorí chcú podporiť zdravie a dlhovekosť svojho zraku a očí. Účinné zložky obsiahnuté v tejto modernej receptúre môžu byť prospešné pre kohokoľvek. Vďaka progresívnym ingredienciám, ktoré prináša Forever Evision z Lutemax 2020, jasne uvidíte, prečo je to dokonalý doplnok pre náš digitálny vek. Objednajte si